home officeu. Každý trošku priberá. Na koloch sa zlož slušnosti už nezapína kamera. Túžim zbehnúť do roboty už len kvôli káve. Prvý ranný kol tradične dávam si v pyžame. Kolegovia, poprosím vás, dajte sa na mute. Vypadol mi Webex, zrazu mám tu trochu kľud. Len kým deti nedobehnú, ja nemám kam odísť. Netušil som, že mi bude chýbať open office. Zamknuté sú turnikety, recepcia prázdna. Náš biznis však beží ďalej, a to je vec vážna. GRAčko stále fičí, announcementy lietajú, veď interní ITčkári držia to a makajú. HR nikto nezastaví, idú si to na bomby. Keď aj takto z home officeu zvládli spraviť onboarding. Nákupu sa v pandémii vydaril deal nemalý. Kto nemôže robiť z domu, tomu rúško zohnali. Kolegovia, poprosím vás, dajte sa na mute. Vypadol mi Webex, zrazu mám tu trochu kľud. Len kým deti nedobehnú, ja nemám kam odísť. Netušil som, že mi bude chýbať open office. Díky, ja viem, že to bolo ťažké pre každého. Je tu ešte jedna sloha, ale keby som ju mal zaspievať, tá tu... Ja som zistil, že som to hral dvakrát dlhšie, preto to tak dlho trvalo. V pohode, aspoň ju zarecituj, lebo sú ale tam niektorí... Aj náš board sa o nás stará s dávkou nadšenia. Rozširujú naše soft skills kurzom varenia. Po troch týždňoch vieme, že to dáme hoci... Že to dáme hoci júla? Do júla. To. A Tečko vedie nad koronou dnes už 3-0. A to je pekný inak verš. Takže pre všetkých zamestnancov T-Systems.